na popud môjho kamaráta Roberta Lehockého kapelku, ktorej som potom vymýšľal názov Swing Time 4. V takom voľnom preklade znamená, že čas pre swing. A on prišiel zo spevačku Vierku Vajdičkovú, z ktorú vlastne on už boli kamaráci, chodzili do jednej partie. Postupne sme začali tak, že sme hrali z začiatku na dvoch gitároch, len a spevačka. Potom už sme chceli, že tak už Robo zobral gitárku, ja som zobral basu. Už sme sa zavolali jedného môjho syna na ďalšiu gitaru. Tak sme zavolali ďalšieho syna Kubicim, hej. Ja do dneška som rád a Robovi ďakujem za to, že dal ten impuls, lebo my tým pádom, že v tej kapele hrajú dlhodobo s nami dvojo synové, ja hrám a moja manželka špiva, tak my sebe vlastne predĺžujeme ten čas s našimi deťmi zmysluplne strávený. Hej. V 2012 a zažne z mojej hlavy, len me to barc pocešelo, prišiel impuls na celkom inú muziku. Ja som, pre mňa top svetová kapela je Beatles, ja som na tým vyrastal a hneď vedľa toho je kapela The Shadows, ktorá nie je až taká známa, ale je známa a oni sú dominantní tým, že hrajú skôr instrumentálne skladby, menej je tam tých špievaných. Ja som ju mal napočúvanú, chlapci ju mali napočúvanú, ale impuls prišiel od Adama, tak sme založili túto kapelu, že vlastne ja hrám so svojimi troma synmi. Hej. V tom čase 2012 najmladší mal 13, Adam mal 16 a najstarší 19, čiže všetky chodzili do školy a sme založili tú kapelu, ktorá sa volá The Shadow Geist. Názov sme sa dali podľa jednej skladby od tej kapely a v zátvorke máme, že Tribute to the Shadows, či ako podsta Shadows. Hej. Tie moje dva projekty, v jednej je tá swingová muzika, ktorú milujem, v druhej je ten Shadows, ktorý milujem. A keď to teraz po rokoch ešte zoberiem, že zhruba od roku 2018, kedy už sme vlastne mali výpadky v mlokoch, lebo Bohuž už bol na vozíku, už prestal hrať z roku 2017. Takže som ešte vymýšľal tú odnož. Kapelka sa volá Žojco and STF Band. Tá STF znamená skrátka Swing Time 4, že tí istí muzikanti, ale hráme primárne tú moju tvorbu. A nie sme tu ničím limitovaní. A úplne topka bola minulého roku, keď sme robili koncert Žojco 60 a na tom koncerte ešte spievala moja 6-ročná vnúčka s nami a moja nevesta hrala flautu v 3 skladboch. Čiže som mal ďalších 2 členoch z rodiny na pódiu a dačo úžasné. Možno veľa divákov, kto toto bude kúkať, nezná, že čom jahodové mesto, lebo Prešov sa dakedy volal po maďarsky Eperješ Vároš, to znamená jahodové mesto. V preklade Vároš je mesto a Eperješ sú jahody. Dokonca stará cehelňa prešovská, ktorá bola, robila cehly, ktoré majú značku EV. Tento dom je z roku 1906 pôvodný postavený a je z cehloch zo značku EV, Eperješ Vároš. Pre mňa, okrem toho, že je to rodné mesto a vlastne v kapeli jediný Fando Cmar nie je narodený v Prešove, on je z Tuhriny, čo je dedina pri Prešove, ale ostatné sme všetky ako rození Prešovčani. Nás to furt spájalo s tým mestom, že my ho máme strašne rádi. Mloci Prešov dokonca bolo také spojenie, čo málo ktorá kapela má. A nám, keď Fedor Vico urobil to naše logo, toho mlockého chlopašika, aj s týmto typom písma, tak tu na tom tričku to nie je, ale v tom originále tu je dolu na tej nohe je Prešov. Čiže nás ľudia od začiatku, jak sme preražili na Slovensko a do Čiech, tak Mloci Prešov. To bolo, keď poviem Žojco Havadi ako meno a priezvisko, tak Mloci Prešov bolo jasné každému, že Mloci sú z Prešova. Že aj týmto spôsobom sme propagovali Prešov. Máme pyšničku o Starej Dubrave, o karčme, ktorá tu je nedaleko od nás. Máme pyšničku o autobus číslo 33, legendárny Prešov, že ešte v našich pyšničkoch sme, či už v názve, alebo v texte sú spomínané prešovské fakty, aj história, budovy a neznám co všetko. Pre mňa furt je Prešov mesto, ktoré milujem, mám rád, mám tu celé zázemie, najbližšiu rodinu. Ešte prejdem po meste, neexistuje, že som nestretol takého, co ho poznám, akože blízko, že nielen z videnia, hej. Ja by som rád cestoval po Švédske, keď som mal na to peniaze, to ja cestujem hore dolu. Bohužiaľ, je to len sporadicky, bo nemám na to, ale nikda by som neodešiel stať, ja by som nechcel nikde inde žiť. Ja tu na Slovensku a v Prešove som maximálne spokojný. Mloci Prešov je jasná vec a ja a Prešov je tiež jasná vec.